poprosím vás tak, aby sme mohli prejsť. Pán Ruda, môžem vás poprosiť, aspoň súd rozhodol, takže stotožne sa s našim návrhom, ale vypustil dôvod Bčka, čiže kolúznu väzbu, takže obvinený je zobratý do väzby, ktorá začala 19.1. a to z dôvodov, ktoré sú pod A, čiže uteková, a C, preventívna väzba. Tak vypovedal? Tak dá sa povedať, že vypovedal veľmi stručne, lebo teraz sa jednalo len o dôvody väzby, nie o tie skutky. A ako sa cítil, sa vinný, alebo popieral vinu, alebo... Cíti sa nevinný. Cíti sa nevinný.